Medzi farizejmi bol človek menom Nikodém, popredný muž u Židov. Jednej noci prišiel k Ježišovi. Rabi, vieme, že si prišiel od Boha ako učiteľ. Lebo nik nemôže robiť také znamenie, aké ty robíš, ak nie je s ním Boh. Hovorím ti, ak sa niekto nenarodí z hora, nemôže uzrieť Božie kráľovstvo. Ako sa môže človek narodiť, keď je už starý? Zda môže druhý raz vojsť do lona svojej matky a narodiť sa? Hovorím ti, ak sa niekto nenarodí z vody a z ducha, nemôže vojsť do Božieho kráľovstva. Čo sa narodilo z tela, je telo. A čo sa narodilo z ducha, je duch. Nečuduj sa, že som ti povedal. Musíte sa znova narodiť. Vietor. Vietor veje kam chce. Počuješ jeho šum, ale nevieš, odkiaľ prichádza a kam ide. Tak je to s každým, kto sa narodil z ducha. Ako sa to môže stať? Ty si učiteľ Izraela. A toto nevieš? Veru, veru, hovorím ti. Hovoríme o tom, čo poznáme a svedčíme o tom, čo sme videli. A neprijímate naše svedectvo. Ak neveríte, keď vám hovorím o pozemských veciach, akože uveríte, keď vám budem rozprávať o nebeských? Nik nevystúpil do neba, iba ten, čo zostúpil z neba. Syn človeka. Hovorím ti, a ako Mojžiš vyzdvihol na púšti hada, tak musí byť vyzdvihnutý aj syn človeka, aby každý, kto verí, mal v ňom večný život. Veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto v neho verí, ale aby mal večný život. Lebo Boh neposlal syna na svet, aby svet odsúdil, ale aby sa skrze neho svet spasil. Kto v neho verí, nie je súdený. Ale kto neverí, už je odsúdený, pretože neuveril v meno jednorodeného Božieho syna. A súd je v tomto. Svetlo prišlo na svet a ľudia milovali tmu viac ako svetlo, lebo ich skutky boli zlé. Veď každý, kto zle robí, nenávidí svetlo a nejde na svetlo, aby jeho skutky neboli odhalené. Ale kto koná pravdu, ide na svetlo, aby bolo vidieť, že svoje skutky koná v Bohu.